12. Nekonečné mesto. Bezpečná, zabezpečená. Minimálny výskyt entit. Úroveň 11 je 12. úroveň Backrooms. Táto úroveň je pravdepodobne nekonečné mesto. Popis. Úroveň 11 je pravdepodobne nekonečné mesto obývané budovami, obchodmi a mrakodrapmi. Táto úroveň zahŕňa budovy, ktoré možno nájsť v typickom meste v The Front Rooms, teda v našej bežnej realite. Interiéry týchto budov sú usporiadané v štruktúre a nábytku. Niektoré budovy sú prázdne, zatiaľ čo iné sú plne zariadené. Niektoré budovy sú prístupné, zatiaľ čo iné nie. Interiéry budov sú zvláštne a anomálne, pretože sa tu dajú nájsť schodiská nevedúce nikam, dvere umiestnené po stranách budov a tak ďalej. Obchody, ktoré sú väčšinou opustené, občas obsahujú užitočné predmety. Zdá sa, že gravitácia tieto budovy neovplyvňuje. Uvádza sa, že niektoré budovy sú podivne umiestnené jedna do druhej. Plávajúce alebo dokonca zaseknuté do seba, čo je fyzicky nemožné. Táto úroveň nemá žiadny cyklus denného svetla a je zaseknutá vodne. Hoci niektoré úrovne ukazujú úroveň 11 v noci, napríklad úroveň 92. Betónové chodníky sú väčšinou normálne, ale niektoré môžu zriedkavo viesť do slepej uličky alebo prechádzať cez budovy. Niektoré chodníky vedú k oblohe ako rampa. Asfaltové cesty úrovne 11 sú teplé a suché, opak úrovne 9. Cesty sú namaľované podobne ako bežné cesty žltými alebo bielými čiarami. Pouličné lampy sú nezvyčajné, pretože niektoré svietia, niektoré sú vypnuté. Mandľová voda je bežnou položkou na úrovni 11, od vodných fontán, komerčných mrazničiek, automatov na sódu a ďalších. Môže nastať zvláštna udalosť, keď sa náhodný model auta valí po uliciach, až kým sa neprestane valiť. Tieto vozidlá sú neaktívne a nefunkčné. Autá sú zvyčajne prázdne, aj keď boli hlásené, že po udalosti boli vo vozidlách facelingovia buď sami, alebo až skupiny štyroch vo vozidlách. Úroveň 11 má veľké jadrové elektrárne, ktoré sú od seba zvyčajne vzdialené asi 800 km. Štúdie elektrárne ukazujú, že sú neaktívne, no stále vyžerujú nebezpečné úrovne žiarenia. Až do takej miery, že drony lietajúce nad oblasťou kvôli dohľadu sa deaktivujú kvôli radiácii. Odporúčame cestovateľom, aby sa držali ďalej od týchto štruktúr, kým nebudú pokračovať ďalšie štúdie. HES tým ochrana bezpečnosti je umiestnený v blízkosti elektrárni v strede úrovne 11, kde nemôže dôjsť k žiadnemu poškodeniu. Všetky správy o pútnikoch, ktorí prešli okolo stráži, budú podané na základňu Beta na pomoc a kontrolu. Úroveň 11 má veľa mestských pamiatok z celého Front Rooms. Tieto orientačné body možno rozpoznať ako stavby z New Yorku, Chicago, Los Angeles, St. Louis, Toronto a ďalších. Tieto štruktúry majú rovnaké vlastnosti ako ostatné budovy na úrovni 11, spomínané vyššie. Wi-Fi na úrovni 11 v skutočnosti existuje a je aktívna. Názvy týchto spojení sú veľmi náhodné. Bez odpovedajúceho vzoru, ktorý zahŕňa KTUCFJE22TV Q1LIXZKAYR a ďalšie. Entity. Facelingovia a Psovity sú jedinými často sa vyskytujúcimi entitami na úrovni 11. A zdá sa, že majú zvláštny efekt nazývaný efekt 11, ktorý mení správanie entit, aby sa správali ako normálni chodci a psi. Tento efekt spôsobí, že entity interagujú s cestovateľmi v snahe o komunikáciu. Medzi ďalšie entity patria smrťomoly, plazivci a smilery, ktorých je takmer nemožné nájsť. Entity z úrovne 9, medzi ktoré patria susedská hliadka, pozorovateľ a mrzáci, boli hlásené na úrovni 11. Ale s najväčšou pravdepodobnosťou sa do tejto úrovne zatúlali z úrovne 9. Niektoré špeciálne entity, ktoré sídlia na úrovni 11, sú Argos, ktorý sídlia v ústredí, a ľudská entita Ralph sa nachádza v budove s názvom Radiové štúdio Backrooms. Základne, komunity a opevnenia.
existuje príliš veľa skupín na to, aby sa dali spočítať pre tento dokument. Ale zostavili sme zoznam najdôležitejších skupín žijúcich na úrovni 11, ktorý zahŕňa HES, základná beta verzia. Toto je štvrtá hlavná základňa HES. Táto základňa je pomerne nová a stále sa organizuje. Rôzne HES týmy sa sem z času na čas presúvajú. HES tým, ochrana bezpečnosti, má za úlohu zostať na úrovni 11 počas prebiehajúcej výstavby. Oči Arga. Hlavná základňa je to budova známa ako ústredie. Je to bezpečné miesto na pobyt alebo dokonca obchod, pokiaľ ste nezhrešili. Základňa Camp Amber Level 11. Toto je druhá základňa z Camp Amber, ktorá pôvodne sídlila na úrovni 1. Táto skupina zvyčajne pomáha nováčikom a učí ich o backrooms. Táto skupina je základňou a nemá pevný bod, pretože sa túla, aby pomohla ostatným. Tejto skupine pomáha miestna základňa HES, aby ďalej pomáhala cestovateľom. Stanica povstania 07. Predpokladá sa, že má viac ako 800 obyvateľov. Zdanlivo sebestačná, no otvorená obchodu. Vstup je zakázaný každému, kto je v súlade s HES. Oblasť okolo stanice je silne strážená ozbrojenými strážami. Jednotka dohľadajúcich dronov. Toto bola skupina vytvorená tromi cestovateľmi, ktorí prvýkrát zaznamenali úroveň 11. Táto skupina má 14 členov a používa ich drony na nahrávanie videodôkazov z iných úrovní. Táto skupina je priateľská a otvorená obchodovaniu, ale až na pár výnimiek nebude obchodovať s dronmi. Útulný hotel. Táto skupina prevádzkuje hotelové služby v budove hotela. Toto je ich druhá základňa, iná ako ich pôvodná v úrovni 5. Táto skupina je otvorená pre nových pútnikov, aby vyplnili svoje žiadosti o pobyt. Majú jedlo a izbovú službu, aby boli cestovatelia v bezpečí. Jerryho spása. Táto základňa je tým zložený z členov Jerryho nasledovníkov. Tento tým má okolo 40 členov. Bola vytvorená ako zberný tím na hľadanie a kradnutie predmetov pre zvyšok Jerryho nasledovníkov. Táto skupina môže byť priateľská, pokiaľ niekto Jerryho akýmkoľvek spôsobom neurazí. Kurierske služby Backrooms, servisná základňa 11. úrovne, Package Scouts. Túto základňu zriedili, aby mohli rozšíriť svoje poštové služby. Táto základňa má okolo 38 ľudí pripravených doručiť cestovateľom ich zásielky. Tejto základne niekedy pomáha HES tým poštové doručenie. Táto základňa je novým prírastkom do ich skupiny a momentálne sa na nej pracuje. APE, agentúra proti entitám. Táto skupina je tajomný tým ľudí, ktorí majú za úlohu zničiť entity. Táto skupina bola údajne vytvorená pred objavením úrovne 11. Boli vytvorení v roku 1952 a rozpadli sa v roku 1988. Niektorí ľudia tvrdia, že sú členmi a svoje úlohy vykonávajú aj dnes, ale to nie je známe. Táto skupina bola pôvodne umiestnená na streche úrovne 11. Členovia tejto skupiny nosili obchodné obleky a mali súkromné misie. Pôvodne obchodovali s predmetmi ako oceľ, zápalky, rádia a iné vzácne predmety. Radikálne rádio. Táto skupina obsahuje 5 členov, všetci vo veku tínedžerov. Skupina má tému pesničiek z 80. rokov a tvrdí, že vďaka nej sú populárni. Táto skupina nemá hlavnú základňu, takže len chodia a vytvárajú malé základne. Svoje zariadenia používajú na nastavenie rády v niektorých obývaných oblastiach. V niektorých prestávkach ich môžete počuť nenútene sa rozprávať alebo niekedy hašteriť pred pustením novej piesne. Ralph z rádiového štúdia Backrooms tvrdí, že táto skupina je konkurentom, hoci potom tvrdí, že dôvodom je to, že nie je s kým súťažiť. Malský trh. Skupina 28 ľudí, ktorí prevádzkujú obchody okolo úrovne 11. Táto skupina pracuje 24 hodín denne, aby slúžila cestovateľom. Zvyčajne chodia a berú predmety v iných nepoužívaných budovách alebo ich zásobuje NOSB. Táto skupina zriaďuje rôzne základne v nepoužitých budovách obchodov. Občania úrovne 1. Táto skupina pozostáva zo všetkých ľudí na úrovni 11.
Presný počet ľudí nie je známy, no odhaduje sa ich počet okolo 12 tisíc. Títo pútnici sa budú držať v strede úrovne 11 a ďalej ich už nenájdete veľa. Databáza, večné úložisko 011-0. Založená v roku 2017, ale nedávno sa odhalila verejnosti. Nachádza sa v kedysi schátranej banke, potom zrekonštruované na uskladnenie zásob, zbraní a kasárni. S viac ako 300 členmi úložiska, z ktorých väčšina sú ruky obchodu a dátoví priekopníci. O hlavnom správcovi je známe, že často navštevuje databázu 011-0, pričom často ukladá dáta alebo dáva misie svojim kolegom. Databáza sa nachádza na západnej strane úrovne 11 s dvoma veľkými banermi visiacimi mimo budovy. Objav. Táto úroveň bola objavená, keď sa množstvo ľudí zatúlalo do úrovne 11, pričom sledovali znamenia na úrovni 9. Množstvo správ sa dostalo ku HES počas roku 2016, vrátane videodôkazov troch cestovateľov, ktorí použili dron na nahrávanie záberov z úrovne 11. HES poslal regiment bod kompasu The Misfits, aby to vyšetril. Po jeho objavení sa z neho rýchlo stal stup a zmapoval ho regiment mapovači trati Bloodhounds. Keď to bolo dokončené, začali pomáhať cestovateľom, ktorí uviazli na úrovni 11 pred objavením. Ľudia z rôznych úrovní sa začali presúvať na túto úroveň a teraz nazývajú úroveň 11 svojim domovom. Vchody a východy. Vchody. Najbežnejší spôsob vstupu je cez úroveň 9, kde musíte sledovať značky približne 160 až 320 km, pričom sa prostredie začne pomaly meniť a vy musíte zámerne nasledovať znamenia na vstup do úrovne 11. Môžete tiež vstúpiť cestovaním v metre. V úrovni 11,1 môžete vstúpiť na úroveň 11 prechádzkou smerom k mestu v diaľke. Príliš dlhý pohľad na oblohu v hornej vrstve úrovne 17 vás privedie na úroveň 11. Vstup do oranžového hracieho automatu na úrovni 25 povedie na túto úroveň. Úroveň 11 je možné navštíviť aj cez úroveň 36,1. Chôdza mimo vlak na úrovni 61, keď stojíte, povedie k úrovni 11. Nájdenie dlhej cesty v úrovni 66 vás zavedie na úroveň 11. Nájdenie tunela na úrovni 69 povedie k úrovni 11. Vstup do vzduchovej komory na úrovni 78 povedie k úrovni 11. Do tejto úrovne je možné vstúpiť z úrovne 87 cez viacero dverí. Vstup do koša na úrovni 122 môže viesť k tejto úrovni. Ďalšie úrovne s dverami na úroveň 11 zahrnajú úroveň 88, 34, 40, 95, 113, 119 a úroveň 92. Východy. Niektoré budovy vedú na úroveň 0, 1, 2, 3, 4 a úroveň 196. Niektoré okna na úrovni 11 vás môžu priviesť na úroveň 12. Vstup do určitého bytového domu na úrovni 11 vás zavedie na úroveň 13. Zdanlivo nájdete budovu konzervatória na úrovni 11 a vstúpte na úroveň 30. Nájdenie plyšáka Entity na úrovni 11 a potom nájdenie karnevalu vás privedie na úroveň 32. Nájdenie obchodného centra na úrovni 11 vás privedie na úroveň 33. Vstup do kanalizačného roštu môže viesť k úrovni 34. Letisko nájdete medzi úrovňou 11 a úrovňou 9. Vstúpte naň, aby ste sa prepravili na úroveň 36. Nájdenie veľkého parku na úrovni 11 a niekoľko hodín váľania sa po tráve vás privedie na úroveň 37. Malá budova s nápisom Odpadové vody vás privedie na úroveň 41. Keď vstúpite do taxi, budete mať šancu dostať sa na úroveň 43. Nájdenie malej modrej budovy a vstup do iglu vo vnútri budovy povedie na úroveň 47. Keď nájdete budovu z nedých tehal s nápisom M. David High School na úrovni 11, dostanete sa na úroveň 52. Nájdenie uličky na úrovni 11 má šancu dostať vás na úroveň 55. Zostup do metra povedie na poschodie 59. úrovne. Ak vstúpite do ktorejkoľvek budovy po ráčovne, preniesiete sa na úroveň 60.
Nájdenie sídla na úrovni 11 povedie k úrovni 82. Nájdenie budovy v tvare valca na úrovni 11 vás zavedie na úroveň 86. Nájdenie starého televízora v dobrom alebo v zlom stave a prechod cezeň vás zavedie na úroveň 104 alebo úroveň 131 v závislosti od stavu televízora. Nájdenie zvláštnych kovových dverí na úrovni 11 povedie k úrovni 98. Nájdením katedrály v tejto úrovni sa dostanete na úroveň 105. Vstúpte do budovy hotela s názvom Mestský hotel de Fraton a vstúpte na úroveň 171. Prepad realitou cez billboard o novom obchode s potravinami. Vstúpite na úroveň 176. Nájdenie mačia domu, teda tradičného domu v japonskom štýle, v diaľke a vstup do neho povedie k úrovni 178. Prelezte drôtený pôd blízko nejakého otvoreného územia, aby ste sa dostali na úroveň 205. Chôdza 10 km priamo na východ od HAS základne vás zavedie na úroveň 275. Nájdenie malej opustenej oblasti s pieskom a malou drevenou budovou vás zavedie na úroveň 655. Vstup do určitého obchodu s oblečením na úrovni 11 vás zavedie na úroveň 807.